Ahojte žienky, opäť vám ukážem video krátke na obojstranné štrikovanie, nakoľko mi píšete, že nie je vám to celkom jasné. Takže obrázok, zľava doprava si určím, u mňa je biela strana, pletiem normálne sprava doľava. Čiže pozerám na obrázok, takisto sprava doľava. Keď prácu otočím, čítam obrázok z opačnej strany, zľava doprava. Takže, mala som tam videa, kde som používala takú pomôcku na prst, ale pomôcka sa mi stratila a neviem zohnať druhú, tak ma to prinútilo robiť bez pomôcky a zistila som, že sa to dá. Takže vám ukážem. Takže, vlna z ľavej strany, teraz na prsty. Jedna vlna ide ponad ukazovák, druhá ponad druhý prst. Zoberiem, tu si normálne keď pletiem, pridĺžim pleteninu a štrikujem. Takže, vyškrtané riadky mám, čo mám spravené. Teraz tu mám biele kocky, to je biela farba, farebná kocka je zmena farby, čiže pre mňa teraz rúžová. Na opačnej strane to bude opačne. Rúžová bude táto farba, podkladová, a biela farba bude zase tie kocky zvýraznené. Nič ťažké to nie je. Takže prvé dve očka nepletiem, prehodím. Biela. Obidve vlny musia ísť dozadu. Prepletiem bielu hladko. Rúžová dopredu, obidva vlny. Obrátko. Za chvíľku sa mi vlna pekne rozdelí. Biela hladko, dopredu a znovu. Teraz tu mám rúžovú. To ja robím taký lem. A stále, a ide to aj bez na prstku. Šup, šup. Šup, šup. No, tu je môj obrázok Macko. Takisto farba, takisto. Takže len tak, ako sa mi javí. Rúžová nad rúžovú, biela nad bielu. Takže ešte raz, biela, hladko. Tu sa robí, to obojstranné pletenie sa robí anglicky hladko. Čiže zozadu, anglické obrátko, zozadu, dopredu. Dobrá pomôcka je aj prsteň, keď si dáte na ukazovák, takisto vám pomôže. Skúšala som aj s prsteňom, aj bez prstenia. Pekne ideme celý riadok. Takže pokračujeme. Spotreba na takú deku nie je vysoká, hoci si každý myslí, že aká spotreba, ale nie je. Zatiaľ som minula jedno klbko z rúžovej 10 gramovej. Ešte trošku mám, končí mi voľna, ale ešte mám. A robím z 200 gramovej z Himalaje, tak tam ešte mám voľny dosť. Takže obojstranné štrikovanie je veľmi pekné, obrázok si zvolíte, stiahnete z Pinterestu, tam je toho habadej. Ja robím na kruhovej ihlici, čiže žiadna záťaž na ruky. Na rovnej ihlici, keby som robila, tak ruky by ma boleli neskutočne. Ale s týmto ide dobre. Tu mám rúžovú zmenu, bielu. No, a sa mi pletenina pekne, vlna sa mi rozdelí. A len dodržujem. Dojdeme na koniec riadka, ukážem vám ako na okrajové očka, ale je to to isté ako normálne, len s tým rozdielom, že dve farby. Ešte páru očiek, vydržte trošku. Čiže dozadu vlny pri hladkom, dopredu pri obrátkom očku. Tak. Toho obojstranného štrikovania si môžete spraviť svetre, šaty, detské veci, detské šaty, všetko možné. A máte dve, akoby svetre. Ja si myslím, že sa oplatí do toho investovať svoju snahu, hlavne pri tenkých vlnách. Dáte dvojmo, jednu farbu takú, jednu takú.
a pekne idete. Tak ešte pár očiek. A za chvíľku sme na konci riadka. Tam vám ukážem len tie posledné okrajové. A máme urobený riadok. Očka si vypočítate podľa toho, aký obrázok chcete mať veľký. Jedna kocka na obrázku sú vlastne dve očka. No, dve farby, dve očka. Jedna rúžová, no jedna biela, jedna rúžová. Ale ráta sa to ako jedna kocka. Lebo druhá farba obratená ide vlastne ako jedno očko na druhú stranu. Tak, tu som mala rúžovú, rúžovú nad rúžovú. Už som na konci. Deka bude ľahučka, mekučka. No, došla mi akurát voľna. No, toto som nechcela, aby sa mi stalo, ale len vám vysvetlím teraz. Musím si potom napojiť voľnu, aby mi ostala tu na konci. Takže keby to boli, že dve posledné obratené okrajové očka, prvé očko urobím, na konci bude dve farby. Prvé očko urobím biela obrátko, tak musím vypadať, lebo akurát sme sa dostali na zmenu. Takže tak, prvé očko bude biela obrátko, druhé očko bude rúžová obrátko. Všetko, čaute.